Ping-pong, tam, powiedz mnie, czy ping-pong. A jak porno natáčam, počujeme, a ako to bolo s tou ponkou, teda, čo, aké písmeno mi tam chýbalo? A čo to je, no, ale aké písmeno mi chýbalo? Vypínam. A jaké písmeno mi chýba? A ktoré mám vymeniť? To pridať? Ubrať? To je ubrať asi ne, keď mi chýba. Logické, nie? No a čo? No, už to vypol. Jaké písmeno? Tonka? Tonko? Zase Tonko? Čamata? Čamata Tonko. I got it. On tape. Tak toto bolo dobre. Celý repertoár mi tu dáš teraz. Švajčiari zomierajú mladší. Sa nedožijú konca života, čo? No a ako je to s tou ponkou? Už to vypol. Už si to vypol. No uži si to. No? Si normálny, tak to je akože ešte. Či to je blbá otázka, ale ešte. Chcem natočať, však to sa nedá. Myslím, že nebola na mieste tá otázka vôbec tentokrát. Ako jediná zase otázka, čo z toho plynie, že ako je to s tou ponkou. Také písmeno mi chýba v ponke. Ako, rád by som to, lenže to je ťažká variácia a kombinácia. Tak si tam skús pridávať všade nejak. Mám aj uberať? Či ponka, ponka zostáva, hej? Keď ti chýba tam jedno písmeno. Sponka, napríklad? Napríklad? Ježišmaria, nemôžeš to už vypnúť, čak, ale toto je úplne normálne. Koho toto zaujíma? Ako takto vypnúť? No, napríklad. Zastan si, pozri. Aspoň tak sponka. Furt tú flašku. Tú flašku neber. No a čo? Jaký sponka? Sponka? Konka? Neviem. Čo sa o čom bavíme vlastne pôvodne? No, no povedal som, že ponka. To si to vymyslel. Lebo ja som niečo povedala, čo už si vôbec nepamätám, o čom som hovorila. Lebo hodinu už vypadá, ponke, čo vôbec neexistuje. Pane Bože, už? A vypni to, už sa ti to vybilo. Vybite? Čo funíš? Len funí, len fuňaj, ne? No. Fune, funebrák. Funebrák nafunil do ponky. Polka ponky je nafunená. Musel som jej dať sponku. Vyzerala jak Japonka, tá ponka. To je
koniec.